Časti podcastu o nenásilnej komunikácii s deťmi, komunikácia s srdcom. Je pár dní po Vianociach a je možné, že si ty alebo tvoje dieťa dostalo pod vianočný stromček darček, ktorý nie je tak úplne podľa tvojich predstav. Čo máš robiť? Máš to povedať tej osobe, ktorá ho darovala? Alebo ho radšej v tichosti vyhodiť a dúfať, že sa to už nezopakuje? Tak na to sa pozrieme v tejto časti podcastu. Ahoj, ešte raz ťa vítam v tejto prvej časti podcastu v novom roku 2023. V tejto časti sa pozrieme trošku s krátkým oneskorením na to, čo môžeš robiť v prípade, že si ty alebo tvoje dieťa dostalo pod vianočný stromček darček, ktorý doma jednoducho ty mať nechceš. A to už je úplne jedno, kto tento darček daroval a z akého dôvodu sa ho chceš zbaviť. Možno aj ty jednoducho nerada hromadíš veci. A ďalší popcorn maker, alebo kľúčenky, alebo ďalší hrnček, či magnety, alebo nejaký elektrický lúpač banánov, či veľkú umelohmotnú sopku, čo vystreluje goličky po celom byte, alebo čokoľvek iné, jednoducho doma mať už nechceš. Možno si tiež rada vyberáš materiály, s ktorými sa tvoje dieťa hrá a preferuješ drevo a prírodné materiály. A ďalšiu plastovú ohyznú vec doma fakt nepotrebuješ. Čo však robiť, keď si však dostala vyslovene taký darček, ktorý vieš, že spôsobil asi tak 3-minútové potešenie a za 10 minút už bude ležať bez povšimnutia v kúte izby a za 2 dni si nikto na ňo ani len nespomenie. Ten problém je, že za tie 3 minúty potešenia tento darček vyprodukoval toľko znečistenia, nielen u vás doma, ale aj na celej našej planéte. Možno si dostal nejakú skvelú hernú konzolu alebo niečo, čo dieťom síce spôsobí aj dlhšiu radosť, ale tebe vôbec nie, pretože máš jasne definovaný názor a pravidla na to, ako zachádzate u vás doma s médiami. A to je úplne teraz jedno, kto ten darček daroval. Či to bola babička, čo býva u vás doma, alebo nejaká teta z tretieho kolena. Jednoducho si na nervy z toho, že to doma mať už nechceš a možno máš dilemu, či túto tému s touto druhou osobou máš vôbec otvárať, alebo to nechať tak a darčeka sa potajomky potichu zbaviť. A možno by si aj rada túto tému otvorila a tej druhej osobe to povedala, ale nevieš ako. Práve preto sa pozrieme na túto tému spolu. Možno už asi tušíš, že v nenásilnej komunikácii neexistuje jedno paušálne riešenie, ktoré ti tu teraz predostriem a ktoré môžeš použiť na všetky situácie. To tvoje konkrétne riešenie totiž závisí od viacerých faktorov a ten hlavný a najdôležitejší faktor, tá premena je tvoje potreby a potreby toho druhého človeka. Na to, aby si však prišla na to, aké potreby máš a aké potreby má ten druhý, je potrebný prvý krok. A to je sebaempatia. Vždy začíname od nás. To, čo ti preto odporúčam na tom prvom mieste je, zober si pero a papier a prejdi si procesom sebaempatie. Tento proces sebaempatie som ti veľmi podrobne opísala v časti podcastu s číslom 11 Seba empatia, prvá pomoc v krízových situáciách. Proces seba empatie si teda odpovedz na otázku, aké tvoje potreby ostali nenaplnené potom, čo si tento darček dostala. Tento krok fakt nevynechaj, lebo ti pomôže ujasniť to, o čo ti naozaj ide a prečo vlastne ten darček spôsobil u teba takú silnú reakciu. Vtedy možno prídeš na to, že ti nejde len o znečistenie planéty, ale že tú trpkosť na jazyku u teba zanechala tiež predstava, že napríklad starí rodičia nevyhoveli tvojej prosbe o nejaký konkrétny darček, ale rozhodli sa pre iný. Takže, keď prídeš na to, čo ťa vlastne na tom darčeku tak naozaj frustruje, hnevá a rozlaďuje, poďme sa pozrieť na druhý krok. Ten druhý krok je empatia voči druhej osobe.
pozri sa na tú situáciu z tej druhej strany a skús sa vžiť do tej druhej osoby. Prečo vybrala práve tento darček? O čo jej išlo? Toto sú samozrejme vždy len tvoje vlastné dohady a odhady. Istotu budeš mať skutočne len vtedy, keď sa na to tej druhej osoby opýtaš. Ale aj tak ti pomôže mať na mysli to, že tá druhá osoba mala na výber tohoto konkrétneho darčeka nejaký svoj párny dôvod. A aj keď máš možno dojem, že tento darček vybrala táto osoba možno úplne na slepo, len aby neprišla s prázdnymi rukami a preto kúpila prvú vec, čo zbadala, tak aj to je relevantný dôvod. Tá potreba, ktorú si takto človek snaží naplniť, je ľahkosť. A je to skutočne relevantná potreba, na ktorú tá druhá osoba má aj nárok. Ako vyzerá presne empatia, čo empatia je a čo nie je, som ti bližšie opísala v podcaste číslo 10. Ako empaticky počúvať a rozvíjať empatiu u nás a u našich detí. Takže si túto časť môžeš vypočuť, aby si vedela, ako empatia presne vyzerá. Potom, čo skončíš s týmto druhým krokom, môžeš pristúpiť na tretí krok a to je to, že si ujasníš, či rozhovor s tou druhou osobou chceš naozaj viesť, či chceš tú tému otvárať. A ja ti dám tu na tomto mieste pár návrhov, ktoré ti pomôžu ujasniť si to a dospieť k tomu tvojmu rozhodnutiu. Celkovo v nenásilnej komunikácii platí, že takéto rozhovory vôbec nemusia byť konfliktné napriek tomu, že ty ich máš možno takto zaradené a takto si ich možno aj predstavuješ v tvojej mysli. Takéto rozhovory môžu byť miesto toho veľmi spájajúce a môžu viesť na konci k väčšej blízkosti týchto dvoch osôb. Aj keď to na začiatku tak nemusí vyzerať a tá druhá osoba napríklad prvotne zareaguje urazene alebo odmietavo. Veľmi veľa závisí od tvojej schopnosti viesť takéto rozhovory a na tvojej pripravenosti alebo ochote vžiť sa do tej druhej osoby. A taktiež samozrejme na tom, aké má tá druhá osoba v sebe aktívne komunikačné vzorce. Keď je tá druhá osoba totiž zvyknutá byť neustále kritizovaná alebo že niečo je vyčítané, tak je možné, že bude počuť kritiku a výčitky v každom tvojom slove bez ohľadu na to, čo povieš. Ty však v každom prípade môžeš prebrať zodpovednosť za tú svoju časť. A to práve robíš tak, že sa pripravuješ na tento rozhovor napríklad tak, že počúvaš tento podcast. Takže, takýto rozhovor ti doporučujem viesť práve s osobami, s ktorými máš blízky vzťah a s ktorými takýto blízky vzťah aj skutočne chceš naďalej mať. Čím bližší máte vzťah, čím častejšie sa vydávate a čím častejšie od tejto osoby dostávaš darčeky, tým viac ti doporučujem do takéhoto rozhovoru ísť. To, čo sa totiž stane, keď do ňoho nepôjdeš, je, že sa to v tebe bude hromadiť a budeš cítiť také odsudzenie a vzdialenie od tej druhej osoby. A to sa prejaví inde. Napríklad vybuchneš alebo zareagovaš absolútne neprimerane v situácii, ktorá svojou vážnosťou vôbec tomu nezodpovedá. Alebo aj celkovo nebudeš vyhľadávať s touto osobou blízky kontakt a budeš sa možno tomu kontaktu aj vyhýbať. S ľuďmi, s ktorými taký blízky vzťah a kontakt nemáš, je to samozrejme na zváženie. Závisí to od toho, aký vzťah s týmito osobami chceš mať. Pokiaľ je tvojim cieľom tento vzťah prehlbiť, pokiaľ máš chuť sa s touto osobou vydávať častejšie, a chceš mať s ňou vzťah založený na dôvere a rešpekte, tak práve takýmto rozhovorom dokážeš tento vzťah skvalitniť a zintenzívniť. Pokiaľ je to vzdialená rodina, známy, ktorý vidíš raz za rok a raz za rok dostanete nejaký dar, tak takýto rozhovor nepovažujem za úplne nutný. A kľudne môžeš preskočiť rovno na piaty krok, kedy sa skôr len pokúsiš zamedziť, aby sa takéto darčeky v budúcnosti neopakovali. Ten problém totiž je, že s ľuďmi, s ktorými nemáš taký blízky vzťah a máte dokopy 3 interakcie za rok, tak je väčšie riziko, že neporozumejú tvojmu úmyslu a tvojmu postoju a cieľu a tomuto rozhovoru ako pozvánku na zblíženie. A to práve preto, lebo ťa tak dobre práve nepoznajú. Prípadne sa im aktivuje vlastný program a takéto rozhovory jednoducho začnú brať ako útok na seba. Avšak aj toto ber len ako
ako také doporučenie, ktoré nie je všeobecne platné a kľudne si tento rozhovor môžeš viesť aj s osobami, ktoré ti až také blízke nie sú. To, čo ti chcem povedať je, že sa ty sama môžeš rozhodnúť pre dve rôzne stratégie s ohľadom na to, od koho ten darček je. To znamená, že keď si dostala taký neúplne tvoj vysnívaný darček od dvoch rôznych osôb, môže byť, že na konci s jednou z týchto osôb sa pre tento rozhovor rozhodneš a s druhou nie. Závisí to od teba, od tvojich potrieb a od vzťahu, ktorý s týmito osobami máš. Počuješ možno od seba niekde v hlave hlas, že veď to je nespravodlivé. Keď máte pravidlo, že nechcete príjmať nevhodné dary, tak sa to predsa musí vzťahovať na všetkých, či nie? Tak pokiaľ tento hlas počuješ, tak ti veľmi doporučujem, aby si vypočula ešte môj podcast číslo 15 s názvom To nie je fér, alebo čo robiť, keď má tvoje dieťa dojem, že ťaha za kratší koniec. V tejto časti sa práve pozerám zblízka na spravodlivosť a na to, že aj spravodlivosť je veľmi neobjektívna. V tomto kroku si teda ujasnila, či tento rozhovor chceš viesť. Lebo ako som spomínala, nie je žiadne správne alebo nesprávne riešenie a nie je nič, čo musíš robiť. Ide len o to, ako to chceš ty. Ten štvrtý krok je, v prípade, že sa rozhodneš pre rozhovor, a to je ten, že si ujasníš cieľ vášho rozhovoru. Čo je ten tvojim cieľom, čo chceš týmto rozhovorom dosiahnuť? Ide ti o to, že chceš tej druhej osobe povedať a autenticky sa vyjadriť. Chceš jej ukázať, ako sa cítiš a čo práve potrebuješ a aké práve potreby sú v tom momente nenaplnené, keď si ten dar dostala. Chceš, aby teda tá druhá osoba dostala od teba autentickú spätnú väzbu a chceš, aby ťa pochopila? Alebo ti ide o to, že chceš skutočne úprimne pochopiť a porozumieť tomu, prečo tá druhá osoba tento darček, ktorý je v tvojej bubline absolútne zbytočný a nesmyselný, prečo ho kúpila a darovala tebe alebo tvojemu dieťaťu. A dokonca, aj keď je tvoj cieľ len vyjadriť tej druhej osobe, čo cítiš, doporučujem ti najskôr nechať rozprávať tú druhú osobu, aby si mohla zistiť ten skutočný cieľ alebo úmysel, s ktorou táto druhá osoba túto hračku kúpila. Možno je tvojim cieľom len to, aby si spoločne s tou druhou osobou určila pravidlá pre budúcnosť, aby sa niečo také jednoducho neopakovalo. Tento cieľ ti skutočne doporučujem mať vždy, lebo tým jednoducho predídeš podobným záležitostiam v budúcnosti. A to práve preto, lebo tvoja predstava je pravdepodobne o dosť iná ako tá predstava tej druhej osoby. Napríklad, keď je tvoja potreba práve ekológia, ochrana našej planéty, tak tá druhá osoba vôbec nemusí mať predstavu o tom, čo hovoríš a tvoje kritériá ekologickej hračky vôbec nemusia zodpovedať jej kritériám. Takže ten cieľ môže byť, že s tou druhou osobou stanovíte pravidlá na budúce. Avšak, pokiaľ je toto tvoj cieľ, tak tá druhá osoba pravdepodobne nebude schopná sa do tohto cieľa dostať v prípade, že sa nebude cítiť pochopená alebo videná v tých svojich pocitoch a potrebách. To znamená, že aj keď si určíš tento cieľ, tak k tomu predchádza práve to, že tú druhú osobu vypočuješ. Tak, a keď si určila cieľ tvojho rozhovoru, tak práve urobila veľmi dôležitú vec a to práve preto, lebo cieľ toho rozhovoru spolu s tvojim postojom rozhoduje, ako ten rozhovor bude vedený. Takže ten piaty krok je ten rozhovor samotný. Bez ohľadu na to teda, aký máš cieľ, začni empatiu voči tej druhej osobe. Nezačni tým, že na ňu vychrlíš, čo ten darček v tebe vyvolal a zanechal. Pozri sa na svoj papier a na tie potreby a pocity tej druhej osoby a skús ju vyzdvihnúť v tom jej svete tým, že pomenuješ to, o čo jej pravdepodobne išlo, keď ten darček kupovala. Keď cítiš vďačnosť minimálne za to, že vôbec si na vás spomenula a že vám dala darček, tak to povedz. Povedz, milá tetuška, ja ti chcem dať vedieť, že si veľmi cením, že si na nás na Vianoce myslela
a že si mi kúpila mojim deťom taký a taký darček. A to aj v prípade, keď ten darček bol elektrický lúpač banánov. Teraz príde ten bod, na ktorý ťa chcem ešte raz vyslovene upozorniť, lebo teraz máme veľkú tendenciu, alebo z našich predchádzajúcich vzorcov, máme na tomto mieste tendenciu povedať slovo ale. Takže poviem, milá tetuška, veľmi si cením, že si nám na Vianoce myslela, že si na nás na Vianoce myslela, ale. Pokiaľ nevieš, prečo ti toto slovíčko nedoporučujem v tomto kontexte použiť, tak sa pozri na časť podcastu, kde hovorím o 5 slovách, ktoré negatívne ovplyvňujú našu komunikáciu s deťmi a je to časť tohto podcastu číslo 6. Ale v tomto kontexte dokáže v podobných situáciách ako táto všetko krásne eskalovať. Predstav si napríklad, že ti hovorím, vieš, ty máš celkom pekné vlasy, ale veľmi vedomo sa rozhodni toto slovíčko ale nepoužiť. Miesto toho, ten ďalší krok závisí od tvojho cieľa. Je ten cieľ porozumieť? V tom prípade polož tej druhej osobe otázku. Napríklad, veľmi rada by som vedela, čo pre teba tento darček znamená, alebo podľa čoho si sa rozhodla vybrať práve tento darček. A možno sa budeš diviť, aké odpovede dostaneš. Dozvieš sa, čo pre ňu samotnú tá vec znamená, jednoducho, na čo tá osoba myslela, keď ju kupovala. Možno to bol jej sen ako dieťa nejakú takú blbosť vlastniť. V každom prípade, čokoľvek ti táto osoba povie, empaticky ju počúvaj. Bez ohľadu na to, aký neekologický a nepraktický darček sa ti zdá byť. Jednoducho, nechaj ju povedať všetko, čo má na srdci a ty v duchu môžeš skúsiť všetko to, čo ti táto osoba hovorí, preložiť do pocitu a potrieb. O čo tejto osobe išlo? Išlo jej o nostalgiu? Išlo jej o to, že chcela úprimne niekomu urobiť radosť? Alebo jej išlo skutočne len o ľahkosť, pretože mala toho teraz momentálne v svojom živote príliš veľa a nestihla sa venovať kúpe darčekov tak, ako by chcela. V prípade, že bol cieľ tvojho rozhovoru autenticky vyjadriť svoje pocity a potreby a dať tvojej druhej osobe najavo, čo cítiš a čo potrebuješ, tak to urob. Až teraz. Až potom, čo si sa niečo dozvedela o tej druhej osobe a empaticky ju sprevádzala. Avšak najprv sa tej druhej osoby spýtaj, či to vôbec chce počuť. Napríklad takto. Vieš, cítim teraz, že ti chcem povedať, ako ten darček vnímam ja, aby sme si lepšie porozumeli. Chceš to počuť? Neskončí to tým, že povieš, pozri, ja to vidím takto, je to blbosť, ten darček je hovadina, zaťažuje to naše životné prostredie a ja to nechcem vlastniť. Nehovor, čo si myslíš. Hovor, čo cítiš a aké potreby v tom momente, keď si ten darček videla, ostali nenaplnená. Bola to ekológia, bola to efektivita, bolo to rozumné narábanie s našimi zdrojmi a peniazmi, bol to rešpekt voči tomu, čo si myslíš ty. A keď si na to v procese seba empatie prišla, povedz jej presne to. A neskonči tým, že to do seba dostaneš a odídeš. Jedná sa o dialog. A v momente, keď niečo takéto druhej osobe hovoríš, vyvolá to v tej druhej osobe nejaké pocity a nejaké jej potreby sa dostanú do kolonky nenaplnené. Spýtaj sa jej preto. Ako sa cítiš, keď počuješ to, čo hovorím? Čo to v tebe vyvolalo? Alebo môžeš povedať, vieš, skutočne mi záleží, aby naozaj k tebe prišlo to, čo chcem povedať. Preto môžeš mi prosím povedať, čo k tebe prišlo, alebo čo si teda porozumela. A keď bude táto druhá osoba reagovať nahnevane, urazene, odmietavo, venuj jej empatiu. A keď bude hovoriť veci ako, že si nevďačná, prelož to do jazyka nenásilnej komunikácie. Povedz, počujem, že si nahnevaná, lebo je pre teba dôležitá vďačnosť a ocenenie. Neber osobne to, čo tá druhá osoba hovorí. Ber slova tej danej osoby ako vyjadrenie jej potrieb, nie ako útok na teba. A keď tento dialog prejde, keď dostanete obe strany do seba to, čo chcete,
keď si v ideálnom svete navzájom vyjadríte empatiu, keď sa obe strany budete cítiť vypočuté, videné v tých svojich potrebách, tak môžete to nechať stať s tým, že už týmto krokom ste sa zblížili. Avšak, keď chcete, môžete prísť na ten posledný krok, ale skutočne až potom, keď sa obe strany cítia vypočuté a pochopené. Ten krok číslo 6 je teda riešenie problému. Je riešenie tej danej vašej situácie to, že sa s tou osobou dohodneš, že danú hračku vrátite do obchodu, že ti tá daná osoba dá účtenku, za ktorú ju kúpila a pôjdeš spolu s tvojim dieťaťom do obchodu a tvoje dieťa si vyberie niečo iné, z čoho bude mať fakt úprimnú radosť a na čo si za každým spomenie na tú druhú osobu, keď ho uvidí. Avšak, veľmi ti doporučujem, pokiaľ je to tvoj cieľ, v tomto kroku sa tiež postarať o to, aby sa zamedzilo tomuto sklamaniu aj na budúce. Aby sa to jednoducho už neopakovalo. Môžeš sa teda v rámci hľadania riešenia tejto osoby opýtať, či by súhlasila napríklad s tým, že jej na budúce Vianoce dáš zoznam typov, ktoré tvojim deťom môže venovať. A áno, je to ďalšia položka na tvojom to-do liste, na ktorú budeš musieť pred Vianocami myslieť, takže na ľahkosti ti to úplne nepridá. Avšak je to v záujme vášho vzťahu. Alebo možno tá dohoda bude vyzerať tak, že vždy, keď tá druhá osoba dostane napríklad nápad na darček, tak sa najprv s tebou poradí. Nájdi spoločné riešenie, ktoré bude vyhovovať obom stranám. Tak, keď to teda sa neviem, pripravila som si pre teba taký krátky návrh toho, ako môžeš postupovať vtedy, keď dostaneš darček ty alebo tvoje dieťa, ktorý si dostať jednoducho nechcela. A chcem, aby si tento môj návrh brala ako taký bufet možností, z ktorého si môžeš sama pre seba vybrať to, čo s tebou rezonuje. Ten prvý krok je teda sebaempatia. Príde na to, prečo ten darček u teba vytvoril takú silnú odmietavú reakciu. A napíš si to. Ten druhý krok je empatia voči tej druhej osobe. Čo asi tá druhá osoba s tým svojim darčekom zamýšľala? Ten tretí krok je ujasni si, či s tou danou konkrétnou osobou ten rozhovor skutočne chceš viesť, alebo si si už všetko ujasnila v tých predchádzajúcich dvoch krokoch. A skutočne to často môže skončiť tým, že si ujasníš všetky svoje pocity a potreby a už tento krok sám o sebe v tebe vytvorí taký mier a ľahkosť, že už nebudeš cítiť nutkanie to rozmazávať alebo otvárať s druhou osobou túto tému. Ten štvrtý krok je ujasni si cieľ vášho rozhovoru. Čo chceš daným rozhovorom dosiahnuť? Chceš úprimne a autenticky vyjadriť danej osobe to, čo cítiš a čo potrebuješ, aby si jej dala šancu na budúce ti urobiť skutočnú radosť? Alebo je tvoj cieľ pochopiť tú danú osobu, prečo zvolila tento darček? Ten cieľ môže byť tiež oba tieto body. Ako druhý cieľ ti doporučujem určiť, ako zamedziť tomu, aby sa táto situácia opakovala. Ten piaty krok je ten samotný rozhovor, ktorý pozostáva z dialógu, nie monológu, kedy obe strany úprimne vyjadria svoje pocity a potreby. A až ten šiestý, posledný krok je hľadanie spoločného riešenia, ktoré vyhovuje obom stranách. V každom prípade, ten dôvod, prečo sa rozhodneš tento rozhovor viesť alebo neviesť, by nemal byť ten, že sa bojíš reakcie toho druhého človeka. Skôr sa nauč na takéto silné reakcie iných ľudí reagovať empaticky miesto toho, aby sa im vyhýbala. A to posledné, čo chcem zdôrazniť a čo som explicitne teda v tejto časti nespomenula, ale platí tu všeobecne v následnej komunikácii, je to, že v takýchto rozhovoroch je absolútne kľúčové udržať si nenásilný postoj. Ten nenásilný postoj práve vyplýva z toho vedomia, že my máme potreby, aj tá druhá strana má potreby a tie všetky naše potreby sú si rovnocenné. Žiadna potreba nie je nadradená. Ani naša potreba ekológia, starostlivosti o planétu nemá väčšiu váhu ako potreba ľahkosti na tej druhej strane. To znamená, že keď pôjdeš do tohto rozhovoru, vychádzaj z tohto postoja. Tie potreby tej druhej osoby
sú relevantné a sú v poriadku úplne rovnako ako tie tvoje. Dúfam, že si vďaka tejto časti ujasnila to, ako môžeš reagovať, keď si ty alebo tvoje dieťa dostalo darček, ktorý jednoducho doma mať nechceš. Pokiaľ ti to niečom pomohlo, pokiaľ ti táto časť niečom pomohla, tak ti budem veľmi vďačná, keď mi o tom dáš vedieť na iTunes alebo na Spotify, a to tak, že mi tam zanecháš recenziu. Budem tiež rada, keď tento podcast doporučíš všetkým svojim priateľom alebo známym, ktorým by sa mohol hodiť. A veľmi sa poteším, keď ťa uvidím v našej uzavretej facebookovej skupine Komunikácia srdcom, a nájdeš ma tiež na Facebook fanpage Komunikácia srdcom a na Instagrame. Budem sa na teba tešiť znovu o 2 týždne. Tvoja Dagmar.